Ahojte, ja vás opäť vítam na mojom YouTube kanáli Balance. V dnešnom videu vám predstavím v poradí tretí vianočný recept a keďže do väčšiny vianočného pečiva idú iba žltka a bielka nám ostanú, v dnešnom videu vám ukážem, ako si tieto bielka spotrebovať, pretože si budeme spolu pripravovať parížske rožky. A na ich prípravu budeme potrebovať kryštálový cukor, bielka a orechy. Na parížskú šláhačku budeme potrebovať maslo, smotanu, kakao a kvalitnú čokoládu. A na polevu budeme potrebovať kokosový olej a opäť kvalitnú čokoládu. Začneme prípravou parížskej šľahačky. Do hrnca si vylejeme smotanu, pridáme k nej čokoládu, 1 lyžicu kaká a miešame, kým sa čokoláda nerozpustí a celá hmota nespojí. Takto pripravenú necháme vychladnúť. A kým nám parížská šľahačka ochladne a stuhne, my si pripravíme bielkovú hmotu. Do väčšej nádoby si vysypeme bielka, spolu s kryštálovým cukrom a nad parou začneme miešať. Do bielkovej hmoty teraz prisypem orechy. Pomocou cukrárskeho vrecka, ale bez špičky, si začneme na plech striekať rožky. Pomocou mokrého prsta si môžeme konce rožkov zarovnať. Nastriekané rožky vložím do predriatej rúry a pečiem na 180 stupňov zhruba 10 až 15 minút. Parížske rožky po dopečení nechám poriadne vychladnúť a medzi tým si zatiaľ dokončíme náš parížsky krém. Maslo izbovej teploty si začnem šľahať do peny. Postupne v malých množstvách začneme primiešavať parížsku šľahačku. Takto pripraveným parížským krémom plníme rožky. Takto naplnené parížske rožky teraz nechám poriadne zatuhnúť.
Medzi tým si pripravíme čokoládovú polevu vo vodnom kúpeli roztúpením kokosového oleja a čokolády v pomere 1:2. Čokoládovú polevu necháme vychladnúť ideálne na 36 stupňov a neskôr do nej namáčame parížske rožky. Zatuhnuté parížske rožky si preložím na servírovací tanier. A môžeme servírovať. No a keďže sú Vianoce a ja sa v každom videu snažím spomenúť jednu zbierku alebo občianske združenie, ktorému môžete prispieť, ani v dnešnom videu to nebude inak. No a v tom dnešnom by som dala rada do popredia časopis Notabene, ktorého kúpou pomôžete opäť ľuďom bez domova zabezpečiť si dôstojnejší a lepší život. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.